Alexandra de Paris. Nenávidím Paríž. To hnusné mesto plné splínu, kde prispaté holuby obsierajú kaviarenské stolíky a leniví maliari mrhajú talentom na portréty tučných detí za 10 eur. Kde ulice už dávno nespievajú harmonikou. Nenávidím Paríž. Všetky tie šanzóny a kabarety, červený mlyn aj ťahavé tóny nudných speváčok. Tú kopu šrotu zvanú Eiffelovka a špinavú scénu plnú mŕtvych rýb. To biedne mesto, kde od chudoby skapali moji obľúbení autori, zatiaľ čo snoby vyžierali foie gras v lesklých baroch. Nenávidím Paríž. Tú fabriku na neveru z hýralcov a lacné štetky, kde sa v baroch tancuje náruživo telo na telo, kde motely a hotely a byty pamätajú otrasy zemegule, kde si po šukačke musia zapáliť aj susedia. Nenávidím Paríž. Tie jeho domy, strechy, ulice a parky, tie jeho múzeá, novinové stánky, aj zastávky metra. Tú hlúpu paríštinu. Ça va? Oh là là, mon amour, je t'aime. To, že sa všetci tvária šik a osudovo. Nenávidím Paríž. Odkedy si vtrhla sem a parížskosťou opantala jeho zmysly, odkedy si zvlnila krajinu pochybnosťami a skoro zbúrala moje tulerijské záhrady. Nenávidím Paríž, lebo si mu počmárala srdce po parížsky.